Po nadúpadnom víkende plného top zápasov, El Clásica, Merseyside Derby, alebo duelu Neapol Juventus, tu máme ďalší víkend a to znamená len jediné. Najlepších 5 ligových súťaží je späť a opäť tu máme aj predpokládano. Čo uvidíte v dnešnom videu? Pozrieme sa na top zápasy, ktoré nás v tomto hradcom kole čakajú. Budeme sa predovšetkým baviť o šancech klubov dostať sa do Ligy majstrov, budú aj tikety, prehľad to 5 lík a šanca získať od maxi typu 2000 českých korún na stávkovanie. Stačí pozrieť popisok pod videom. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. ZÁPASY KOLA Tak tento týždeň je nabitý oveľa menej ako ten predchádzajúci. Tam to bolo nasekané, no ako sa hovorí, pán Boh nám niekde ubral a niekde zas pridal. Takže zápasy kola. City Watford v sobotu o 18.30, Chelsea Wolves v nedelu o 15.05, Arsenal Manchester United o 17.30 a vo večerných zápasoch si môžete vybrať medzi duelmi Fiorentina Lazio a Marseille Nice. Keďže tento týždeň nás nečakajú nejaké fakt že brutálne zápasy, a United Arsenal som rozoberal asi pred troma týždňami, rozhodol som sa zamerať na šanci jednotlivých klubov kvalifikovať sa do Ligy majstrov. Sezóna, i keď sa to nezdá, pomaly vrcholí a tak mi príde celkom fajn doba na niečo podobné, zvlášť ak sa bavíme o predpovediach. Ešte predtým ako začnem predpokladať, typni si do komentára víťaz za každého 105 lík. Ja už idem na to. Boj v Ligue 1 Vo Francúzsku je situácia nasledovná. O titule je môžeme povedať rozhodnuté. Tú základnú vec, s ktorou sa v PSG každý rok počíta, nemecký manažer Thomas Tuchel rozhodne splní. Náskok 17 bodov je luxusný a titul pôjde určite do parku princov. Zaujímavú sezonu prežíva aj Lil, malúčky tý manažera Galtiera, prežíva vydaný ročník a o tieto mladé pušky, ktoré sú mimochodom vhodne doplnené skúsenými futbalistami, napríklad stopérom Fonte, alebo na tento tým v úvodzovkách už starým 26-ročným Tiagom Mendéšom, bude v lete rozhodne boj. Tým najznamejším hráčom je určite pravý krydelník Nikolás Pépe, ktorý ešte zdokonalil minulú sezónu a jeho čísla sú brutálne. O tomto futbalistovi som už robil aj samostatné video, takže viete o koho ide. Druhým zaujímavým borcom v týme je len 19-ročný portugalský útočník Rafael Liao. Ten sa od decembra stal pevnou súčasťou základnej jedenáctky a Lille konečne našlo svojho útočníka, keďže ani Rémy alebo Rui Fonte proste neboli dostatočne kvalitní. Ak sa pozrieme opäť na tabuľku, tak Lille má na 3. Lyon 5-bodový náskok. Mimochodom, tretie miesto vo Francúzsku zaručuje len baráž Ligy majstrov. No ak sa pozrieme na tým Lille, nevidím jediný dôvod, prečo by sa nemal kvalifikovať do Ligy majstrov. Väčší súboj očakávam o tretie miesto. Ak by sme sa pozreli na tým Lyonu, je tam kopec zaujímavých mien, o ktorých sa už teraz hovorí ako o budúcich hviezdach a o hráčoch, ktorí posilnia európske top celky. Aouar, Endombele, Dembele, Bertrand Traore, Fekir alebo aj Depay. To všetko je budúcnosť. No Ligu majstrov nemajú títo borci rozhodne istú. 4. Marseille prežilo dobrých posledných 5 zápasov a tiež konečne našli svojho útočníka, Maria Balotelliho, No Olympic stále čakajú zápasy napríklad z PSG, Bordeaux, v tomto kole Nice, no a tri kola pred aj zápas práve s Lyonom, ktorý podľa mňa rozhodne. V ešte aj Saint-Etienne, no ja čakávam predovšetkým súboj medzi Lyonom a Marseille. Ak by som si mal tipnúť, tak dám Lyon. Ako to vidíte vo francúzskej lige vy? Ako to dopadne? Píšte do komentov. TOP 4 v Nemecku Situácia v Bundesliga je pre mňa úsmevná. Dlho som tipoval, že konečne vyhra ligu niekto iný ako Bayern. No lepšie povedané, ich jediný, aký taký súper, Borussia Dortmund. No posledné zápasy Dortmundu sú veľkým sklamaním. Veď z posledných piatich zápasov v lige vyhrali len raz a celý, perfektný náskok nad Bavormi premrhali. A zrazu je všetko inak. I keď Dortmund stále vedie pre lepšie skóre, favoritom už určite nie je. Bayern, hoci prežíva dosť obdobie, si toto z môjho pohľadu ustráži. Áno, znie to divne, ale tí hráči, hoci šli kvalitatívne dole, sú natoľko skúsení, sú to proste výťazí, že ak tú stratu už dotiahli, neverím, že ju pustia. Pre mnoho hráčov, riberyho Robéna, Boatenga, by to mohla byť pekná rozlúčka s Bavormi a pekným ukončením krásnej Eri Bayernu, ktorý sa musí prekopať. Pre mladíkov z Dortmundu by to bola ďalšia skúsenosť. Dortmund má veľmi mladý káder, množstvo z týchto hráčov nikdy veľký úspech nedosiahlo, lebo ani nemali kedy. A z tohto hľadiska má Dortmund Káder na budúcnosť pripravení je určite lepší ako Bayern. Borussia má mladú obranu, Hakimi, Diallo, Akanji, Zagadu sú všetko šikovní mladí futbalisti. Z ofenzívnych hráčov vyniká jednoznačne Sancho, ani Paco Alcácer nie je nejaký dedo, rovnako ako Guerreiro a to som ešte zabudol na Larsena. Ak to doplníme skúseným Burkým a Roysom, je to skvelý tím, ktorý má brutálne veľký potenciál. Je tu však jedno veľké ale. Je to Dortmund ktorý ak pôjde svojim štýlom, tie najväčšie hviezdy predá, no dovolím si tvrdiť, že ešte z nich dokáže niečo vytrieskať a tak hlavne budúca sezóna môže byť veľmi zaujímavou a ešte lepšou. Hráči budú skúsenejší, lepší a Bayern bude v tej fáze, kedy opory odídu a noví hráči sa nemusia chytiť. No čo sa týka tejto sezóny, už favorizujem Bayern, druhý teda Dortmund tretie Lipsko a o štvrté miesto zaručujúce Ligu majstrov to bude boj, no v tomto smere verím najviac piatému Frankfurtu a to hlavne kvôli streleckým schopnostiam Joviča a Hallera. Ako dopadne boj o Ligu majstrov v Bundeslige podľa vás? Jednoznačné Taliansko. Talianska série A je za mňa jasná. Titul po dueli SSC Juve, v ktorom sa tešila z víťazstva stará dáma, i keď podľa mňa nezaslúžene, ale to je fuk, no proste skude to vyhra opäť Juventus. To je pre mňa hotová vec. Juve ide stále bez prehry, čo je viac než obdivuhodné a len to potvrdzuje ich dominanciu. Druhý bude Neapol, trošku smutný príbeh. Titul by som im veľmi prijal, žiaľ na ten Juventus proste nemajú a rovnako tak ani nikto z nižších priečok nemá na nich. AC, Inter, AS, všetko sú to kluby, ktoré nemajú proste na Neapol. Ak sa pozrieme na body, tak boj o 3. a 6. miesto je zaujímavý a to ešte na 7. a 8. mieste máme kluby s rovnakým počtom bodov ako Lazio aby som pokračoval vo svojich predpovediach, tak áno, tretie miesto pôjde AC. -čku. Spomedzi všetkých ostatných klubov majú suverene na lepšiu formu. A výkyvy Interu a AS im ešte hrajú do karát. Takže áno, fakt verím tomu, že toto už Rossoneri nemôže prekaučovať. Majú na to. Štvrté miesto je otvorené a sám si nie som istý tým, kto tam skončí. Inter ma nepresvedčil, AS už vôbec a má na to Lazio, no neviem, neviem. Som v tomto dosť nerozhodný, ale spomedzi týchto tímov mi príde najlepší práve Inter. Takže štvrté miesto zaručujúce Ligu majstrov, Inter Miláno. Súboj trojice. Španielská La Liga ponúka opäť súboj troch klubov. Viem, že tu máme silnú fanušikovskú základňu Realu Madrid, ale ja skutočne neverím, vážne neverím, že Real má ešte nejakú šancu na titul. A neverím ani tomu, že budú vyššie ako na treťom mieste. Áno, viem, do konca sezóny je 12 zápasov, stať sa môže čokoľvek, ale Barca s Messi je pre mňa v Španielsku aktuálne suverénne najlepšia a nebude mať na nich ani Atlético, ktoré si ale udrží druhé miesto. Čo hovorí na takýto scenár? Za mňa vysoko pravdepodobný a zvlášť pri zranení Viníciusa, ktorý bol už tak v mladom veku ťahuňom Reálu. Florentino Pérez sa bude musieť vbuchnúť povačku a urobiť veľkú obmenu, ešte väčšiu ako Bayern. Fantastická dominancia so štyrmi titulmi v Lige majstrov definitívne skončila a musí sa budovať od znova. Čo sa štvrtého miesta týka, tam som dlho favorizoval Sevillu, ale tá prežila katastrofálny mesiac. Samozrejme, stále to môžu ešte obrátiť vo svoj prospech, no vidieť také Getafe v Lige Majstrov by bolo krásne a dosť im to prajem. Zamotaná Premier League Situácia v Premier League je dosť komplikovaná a rozdelil by som ju na dve časti. Boj o titul, ktorý získa jeden z dvojice Liverpool Manchester City a boj o zvyšné dve miestenky v Lige majstrov medzi štvoricou Tottenham Arsenal Chelsea United. Čo sa týka titulu, tam favorizujem už Manchester City. Prakticky ide o podobný prípad ako v Bundesliga. Toto si City a Guardiola už utiec nenechajú. Neverím tomu, ide o natoľko skúsené a kvalitné mústvo, ktoré kľudne vyhrá aj všetky zvyšné zápasy. Veď z tých zaujímavejších súperov majú ešte doma Watford, doma Tottenham, von United a doma Leicester. Kdežto Liverpool pri svojej aktuálnej, nie príliš dobrej forme bude čeli Tottenhamu, Chelsea a Wolverhamptonu. Čiže dosť kvalitatívne podobní súperi, ale ako vravím, osobne sa už po posledných zápasoch prikláňam ku City, i keď možno práve tá druhá stíhacia pozícia, kedy sa zrak upiera viac na City, bude vyhovovať Liverpoolu viac. I to je možné, no ako som vravel, za mňa City. Ako to vidíte vy? Vyhrá titul Liverpool alebo City? Čo sa boja o tretie miesto týka, tam verím Tottenhamu. No boj o štvrté miesto bude z môjho poradu medzi Chelsea, Arsenalom a United, kde typovať je totálne zbytočné. United prežívajú pod Solskjaerom krásne obdobie, ale stále berme do úvahy absenciu desiatich hráčov. Chelsea sa v posledných dueloch dala dokopy, no a nezabúdajme ani na Arsenal. Tu sa ešte vážne neodhodlám robiť závery. Vy si však tipnúť môžete. Ako dopadne TOP 4 v Premier League podľa vás? Píšte do komentov. Čo nás čaká cez víkend? Vo francúzskej Ligue 1 sa odohrá 28. kolo, ktoré začína v sobotu s zápasom Strasbourg-Lyon. V ten istý gen tu máme ešte večer chuťovku v podobe zápasu Monaco-Bordeaux. V nedelu tu máme ďalší zaujímavý duel, Sané Tien Lille, kolo končí večerným zápasom Marseille-Nice. Talianská série A pokračuje 27. kolom. Už piatok odohrá svoj zápas líder súťaže Juventus, na ktorého domácom štadióne sa predstaví Udine. V sobotu nás čaká zápas rozbehnutého AC, no a v nedeľu si prídu na svoje fanúšikovia Interu, Neapolu a AS, keďže ich týmy budú vo svojich víkendových zápasoch favoritmi. Zaujímavým zápasom je rozhodne aj duel Fiorentina lácio Nemecká Bundesliga štartuje rovnako v piatok, a to duelom Brémy Schalke. V sobotu v rovnakom čase odhrajú svoje zápasy vedúce celky súťaže. Bayern sa stretne s Wolfsburgom a Dortmund so Stuttgartom, a aby toho nebolo málo, tak tu sú aj duely Lipska a Herty. V nedelu odohrá svoj zápas Bayer a kolo uzatvára pondelok zápas Düsseldorf Frankfurtu. Španielská La Liga má pred sebou 27. kolo, ktoré odštartuje piatok duelom Bilbao-Espaniol. V sobotu odohrá svoj zápas Atletico, ktoré sa na domácom štadióne stretne s Leganes a rovnako Barcelona, ktorá privíta Vallecano. V nedelu odohrá svoj zápas Valencia, na ihrisku Žirony, no a kolo uzatvára Bielý Balet, ktorý odohrá zápas vonku s Valladolidom. V Anglicku cez víkend prebehne 30. kolo. Začíname v sobotu zápasom Crystal Palace Brighton, o 16. cestuje Tottenham na St. Mary, no a večerný zápas je pripravený pre Manchester City, ktorý privíta Watford. V nedeľu tu máme tri duely, Liverpool Barnley, Chelsea Wolves a Arsenal United. Poďme ešte na tikety. Ja mám za sebou sériu asi troch neúspechov, čo už stane sa. Na tento víkend som si vybral dva zápasy. V dueli Getafe Huesca verím domácemu celku pri kurze 1.65. V druhom zápase verím Westhamu, ktorý si podľa mňa poradí von s Cardiffom. Ak si môj tiket vsadíte v Maxitipe, dostanete kurz 370, čo pri vsadení za 500 robí výhru 1800 českých korún. Praža v poslednom období váli a má dobrú sériu úspechov. Tentokrát tu má duel Arsenal Manchester United, kde má x2 na Diablov, a taktiež duel Strasbourg-Lyon, kde má tentokrát čistú dvojku. Ak si Lukášov tiket sagíte v maxitype za 500, dostanete potenciálnu výhru vyše 1600 českých korún. Svoj frity pridáva klasicky už aj Lukas. Na tiketu práži nájdeme už tradične Manchester United, uh, ovšem není sa čemu diviť. Ja sám som ho dneska posielal klientom v kurzu 14 na postup proti PSG. No a jak to dopadlo? Táhle tá rúdá mašina má obrovského týmového ducha a dokáže, dokáže teď porazit asi úplne kohokoliv. I v takhle osekaný sestavě, akou teď Manchester má. Pojede na pôdu na púdu Arsenálu, kde bude bitva o čtvrtý místo, veľmi důležitá. Ty oslavy Manchesteru nemůžou být nějak velký, protože tady je další zápas skoro o všechno. Arsenál je doma ale hodne silný a nepříjemný. V jeho neprospěch podľa mňa hraje, že hraje Európsku ligu až ve čtvrtek, a ještě k tomu venku, taky ve Francii a nebude to tam mít vůbec, ale vůbec jednoduchý a neprohra na Manchester United si myslím, že může být hodně dobrý typ. Přece no Manchester je pořád o bod nebo o dva tuším před Arsenálem, takže i remíza se dá brát jako úspěch, tudíž neprohra Manchesteru na tiket patří. Strasbourg versus Lyon. Lyon skoro nesázím, protože je to tak nevyspytatelný tým, respektive sázím ho pouze, když je to velký outsider naposled třeba v Lize mistrů proti Barceloně, kde jsem hrál jeho neprohru. A Lyon je prostě tým, který on dvakrát vyhraje, vypadá to, že má formu, tak ho vsadíte a najednou boom, úplně nečekaná porážka. Pak zase dvakrát vyhraje a zase porážka. Takže Lyon určitě na tiket nedoporučujem a hlavně z důvodu, že za pár dnů hraje Champions League. A tady ty zápasy, kdy tým za pár dnů hraje Ligu mistrů, tak sú tak nějak uh, trošku ten tým podle mě postrádá motivaci nebo je hlavou trošku inde, Však se podívejte, jak uh, dopadli dopadly týmy uh, teďka, co hráli ligu mistrů. Uh, když se vememe, Porto prohrálo uh, v klíčovej zápas s Benfikou o první místo. AS Řím prohrál derby 3-0 s Láciem. Uh, Dortmund prohrál v Lize. Real prohrál v Lize. Tottenham nevyhrál. Prostě samý ztráty a tyhle týmy měly v hlavách, že za 3 dny hrajou Ligu mistrů. A to samý může nastat u Lyonu, který prostě už se vidí na nou kampu. Takže na tohle to bych dával bacha. Na druhé straně Vilko volí Chetafe, který je rozjetý na čtvrtém místě, ale pozor, přijede sice poslední tým, ale tady ten poslední tým z šesti posledních zápasů pouze jedna porážka, nabírají velmi slušnou formu a ještě se chtějí vyhnout cestupu, ale Chetafe by přece mělo být o level jinde a potvrdit svoju uh, svoji dokonalou sezónu výhrou. Cardiff versus West Ham. Uh, Cardiff uh, na hraně se stupu. West Ham teďka výborná forma a myslím si, že konečne by mohli venku vyhrát, když už nad 6 zápasů nevyhráli, tak West Ham by v tomto tom kurzu mohl potvrdit svoji formu a tenhle ten ticket by mohl dobře výjít. No a na závěr free tip ode mě, doufám, že fanoušci fotbalu mi to odpustí, ale dáme tady tip na hokej poslední kolo český extraligy Sparta Liberec. Hodně propíraný téma už u mě na Instagramu, kde určitě vidíte, že je velmi nezvykle nízký kurz 1,90 na remízu. Důvod je takovej Sparta potřebuje jeden bod, aby se vyhnula playout. Liberec potřebuje taky jeden bod, aby byl vítěz celé extraligy, tedy základní části. To znamená, že oba týmy potřebují jeden bod, Uh, myslím si, pokud mě informace neklamú, tak uh, stejný majitel vlastní Liberec a vlastní i Spartu, jenom ve Spartě je to napsané na Petra Břízu, ale jsou tedy velmi dobrý vztahy uh, mezi tady těma klubama a vůbec bych se nedivil, kdyby to šikovně kluci zahráli na remízu, jsem v těchto těch zápasech hodně zběhlej a vím, jak to chodí, takže tady ten kurz určitě stojí za vyzkoušení, přeju vám hodně štěstí a další tip klasicky u na Instagramu. Toľko dnešne predpokládano. Pevne verím, že sa ti páčilo, nezabudni tak like a odber so zvončekom a sleduj nás aj naďalej. Moje meno je Vilko a hovorím ti nazdar.